Vážení priatelia, už viackrát som povedal, že progresívci a liberáli predstavujú nielen neschopnú, ale predovšetkým nebezpečnú alternatívu pre Slovensko. A politiku považujú za jednu žúrku bez zodpovednosti, počas ktorej môžu ľudí s inými názormi označovať za lúzu a dezolátov. Slovenský národ za zbabelý, presadzovať ako normálne to, čo normálne nie je. A médiá a mimovládne organizácie im všetko schvaľujú alebo prinajmenšom potichu ignorujú. Keď predseda Slovenskej národnej strany narazí v noci do semaforu, je z toho škandál na 3 týždne. Nekonečne ho vláčia a ponižujú. Keď poslanec za progresívne Slovensko neoznámi pri hospitalizácii a vyšetrení, že má AIDS a nemocnica podá na neho oprávnene trestné oznámenie, všetci mlčia, hoci od prvého dňa vedeli, čo sa v Žiline stalo. Progresívci a liberáli môžu všetko. Urážať ľudí a národ, zneužívať svoje funkcie ako sulík, ohrozovať okolie. Do tejto kategórie musíme zaradiť aj kandidáta na prezidenta podporovaného progresívnym Slovenskom, slobodou a solidaritou a samozrejme hlavným mediálnym prúdom a zahraničím financovanými mimovládnymi organizáciami Ivana Korčoka. Ten sa mesiac a pol pred prvým kolom prezidentských volieb nechal počuť, že je za zrušenie práva členským štátom Európskej únie v zásadných zahraničných témach. Povedal, presne citujem, ak pod rúškom suverenity a zachovania práva veta budeme naďalej takto postupovať, budeme vo svete absolútne bezvýznamní. Európska únia musí mať podľa Korčoka možnosť prijímať rozhodnutia, aj keď sa nepáčia malým členským štátom Európskej únie. To, že mal na mysli Slovensko, je nepochybné. Suverénna slovenská zahraničná politika je pre mňa ako predsedu vlády a najsilnejšej vládnej strany bezpodmienečná pre podporu ktoréhokoľvek kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky. Ivana Korčoka by sme voličom Smeru Slovenská sociálna demokracia nikdy neodporúčali, cítim však povinnosť varovať slovenskú verejnosť pred kandidátmi, ktorí otvorene vyzývajú, aby sme nerobili suverénnu politiku a aby sme sa vzdali práva veta v prospech veľkých krajín Európskej únie. Krajina sa stáva bezvýznamnou a nepovšimnutia-hodnou práve vtedy, keď nemá úctu sama k sebe, keď súhlasí so všetkým, čo si želajú veľkí, keď popiera svoje vlastné národno-štátne záujmy. Takáto bezpohlavná zahraničná politika môže priniesť krajinu do nešťastia, do dobrodružstiev, za ktorými z mnohých racionálnych dôvodov nechce mať nič spoločné. Zrušenie práva veta v zásadných zahraničných otázkach by pre Slovensko ako členský štát Európskej únie znamenalo výrazné oslabenie jeho medzinárodného postavenia. Nikto z veľkých by sa ani nespýtal na náš záujem, ak by vedel, že svoje rozhodnutie môže presadiť na úkor malých. Ivan Korčok to veľmi dobre vie, ale je mu to jedno. Ráta totiž s tým, že za svoj poddánsky prístup k veľkým členským štátom Európskej únie získa ich podporu, ktorá sa ešte výraznejšie prejaví v mediálnom priestore a aktivitách mimovládnych organizácií podporovaných zahraničím. Ivan Korčok sa rozhodol ísť cestou obyčajného obchodu. Chce vymeniť suverénnu zahraničnú politiku Slovenska a možnosť ovplyvňovať významné medzinárodné rozhodnutia cez právo veta za podporu v prezidentských voľbách. Lacné, prázdne a nebezpečné, ako celá slovenská progresívna a liberálna politika. Včera sa v Bruseli na úrovni veľvyslancov členských krajín Európskej únie rokovalo o legislatívnych návrhoch, ktoré sú súčasťou tzv. Paktu o migrácii a azyle. Okrem iného aj o povinnej solidarite, kedy si demokraticky môžeme vybrať, či ročne príjmeme do 300 migrantov, alebo za každého zaplatíme 20 000 eur. Koncept povinnej solidarity som vždy odmietal. Členské štáty Európskej únie sú suverénne a musia mať právo same sa rozhodnúť, ako prispejú v boji proti nelegálnej migrácii. Napriek tomu, že spolupráca v rámci V4 bola úmyselne rozbitá, veľmi som privítal, že Slovensko, Maďarsko, Poľsko a Česká republika koncept povinnej solidarity včera odmietli. Obdobná spolupráca bola aj pred niekoľkými rokmi, keď som na úrovni premiérov vetoval povinné migračné kvóty. Žiaľ, na prijatie legislatívnych návrhov o povinnej solidarite
postačuje kvalifikovaná väčšina, ktorá sa včera dosiahla. V každom prípade chcem veľmi jasne vyhlásiť, že Slovensko je pripravené na nelegálnu migráciu a ľudia na Slovensku nebudú vidieť obrázky z čias Hegerovej alebo Ódorovej vlády, ktorá urobila zo Slovenska pre nelegálnych migrantov otvorené korzo. Sme pripravení na tvrdé, preventívne aj represívne akcie a nedovolíme, aby na naše územie nelegálne vstupovali osoby, ktoré tu nemajú čo robiť. A pri realizácii povinnej solidarity dáme určite radšej prednosť zaplateniu peňazí pred povinným umiestňovaním migrantov na našom území. Na úplný záver pár slov k včera schválenej novelizácii trestného zákona a k zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry. Splnili sme to, o čom sme otvorene hovorili pred voľbami aj po voľbách. Úrad špeciálnej prokuratúry zodpovedá za masívne porušovanie ľudských práv v rokoch 2020 až 2023 a je neopraviteľný. Chápem, že opozícia a prezidentka potrebujú Lipšica a Čurilovcov, aby nás ďalej kántrili, ale nová vláda má právo vysporiadať sa demokratickým a legálnym spôsobom s ľuďmi, ako je Lipšic, a s politickými procesmi predchádzajúcich 3 rokov. Prekvapuje ma neúcta, ktorú včera prejavila prezidentka k Národnej rade Slovenskej republiky, keď vyhlásila, že urobí všetko, aby schválená novelizácia nikdy nenadobudla účinnosť. Prezidentka vždy stála na strane ľudí, ako je Lipšic alebo Čurilovci. Vždy ich bránila vlastným telom. Nikdy sa ani jedným slovom nezastala obetí politických represálií, dokonca ani tých obetí, ktoré zomreli. Marila referenda o predčasných voľbách a ignorovala hrubé porušovanie ľudských práv počas pandémie COVID. Prezidentka už ani nemá záujem vytvárať dojem, že je nadstranická. V rokoch 2020 až 2023 vystupovala ako tieňová predsedníčka Progresívneho Slovenska, dnes otvorene vystupuje proti vláde a jednostranne obhajuje progresívcov a liberálov. Ak teda prezidentka vyhlasuje, že urobí všetko, aby novelizácia trestného zákona nenadobudla nikdy účinnosť, my urobíme všetko preto, aby to, čo bolo včera schválené v Národnej rade, vstúpilo do platnosti a stalo sa účinné. Ak by prezidentka naozaj mala záujem na vylepšení prijatej novelizácie, môže predsa zákon vetovať a priložiť k vetu potrebné zmeny, ktoré Národná rada zváži a v prípade potreby aj schváli. Ale silácké, mítingové opozičné reči prezidentky v tomto okamihu sú len prejavom prehlbujúcej opozičnej frustrácie, ktorý okrem zvyšovania napätia ničomu nepomáha.